Cítite sa v pasci kvôli problémom, ako je nízka potencia, rýchla ejakulácia, znížené libido alebo nedostatok energie. Zdá sa, že váš partner stratil záujem o posteľ. Ak ste vyskúšali nespočetné množstvo liečebných postupov, bez úspechu. Dnes je váš šťastný deň. Všetko sa zmení. Dobrý deň, volám sa Daniel a každý deň sa stretávam s pacientmi, ktorí rovnako ako vy čelia týmto problémom. Presne viem, čím si prechádzate. Pozývam vás, aby ste so mnou zostali až do konca tohto videa, pretože mám pre vás cenné informácie o lieku Eroxent a 2 zásadné varovania, ktoré nebudete chcieť ignorovať. V stávke je vaše zdravie a vaše peniaze. Eroxent sa predáva len na svojej oficiálnej webovej stránke a chcem, aby ste prijali potrebné opatrenia, aby ste nestratili svoje peniaze na podvodných stránkach a zároveň sa postarali o svoje zdravie. Nechal som odkaz v popise, takže sa k nemu môžete ľahko dostať. Teraz poďme hovoriť o Eroxent. Vzorec Eroxent sa skladá z prírodných zložiek exkluzívne na liečbu sexuálnych dysfunkcií. Tieto látky sú schopné stimulovať prietok krvi, podporovať rast tkaniva penisu, stimulovať syntézu testosterónu a pomáhať zväčšiť dĺžku a obvod penisu, ako aj zvýšiť libido. Pravidelným užívaním Eroxentu môžete výrazne zlepšiť kvalitu svojho sexuálneho života. Je to účinný, bezpečný a ideálny produkt pre každého muža, ktorý chce prekonať problémy so sexuálnym zdravím. Eroxent je jedným z najpredávanejších doplnkov stravy na svete. Vďaka svojmu čisto prírodnému zloženiu nemá žiadne vedľajšie účinky. Ak sa cítite zaťažený predčasnou ejakuláciou, nedostatkom sexuálnej túžby, neschopnosťou vzrušiť sa, alebo úzkosťou pred sexom, riešenie je jednoduchšie, ako sa zdá. Stačí užívať Eroxent raz denne a čoskoro sa budete tešiť zo silnejšej a dlhšie trvajúcej erekcie. Vaše libido sa stane výbušným, obnoví sa vaše sebavedomie a vaše vzťahy budú uspokojivejšie. Predstavte si potešenie, ktoré prinesiete svojmu partnerovi so zlepšeným výkonom a spevnenejším telom. Nečakajte už so začatím liečby. S každým ďalším dňom sa vaše príznaky môžu zintenzívniť a riziko, že nenájdete riešenie, sa zvyšuje. Buďte však veľmi opatrní. Všetky tieto výhody vám môže ponúknuť iba originálny Eroxent. Vysoký dopyt viedol k vzniku mnohých falzifikátov, ktoré sú nielen neúčinné, ale môžu aj ohroziť vaše zdravie. Aby ste sa uistili, že dostanete skutočný Eroxent, v prvom komentári tohto videa som uviedol odkaz na ich oficiálnu webovú stránku. Keď kliknete, budete presmerovaní na skutočný zdroj a môžete si s dôverou objednať. Stačí vyplniť polia s vašim menom a telefónnym číslom a počkať na hovor od zástupcu. Upozorňujeme, že číslo môže byť uvedené ako neznáme. Ak na hovor neodpoviete, vaša objednávka nebude spracovaná. Preto to majte na pamäti a keď zazvoní telefón, zdvihnite ho. Alebo zástupca, ktorý s vami rozhodne o sume na objednávku, výrobok vám príde domov za niekoľko dní a zaplatíte ho až pri jeho prevzatí. A ak máte stále pochybnosti, Eroxent ponúka 30-dňovú záruku vrátenia peňazí. Ak nie ste z akéhokoľvek dôvodu spokojní, môžete požiadať o vrátenie peňazí v plnej výške. Ale konajte rýchlo. Eroxent sa rýchlo vyčerpáva zo zásob kvôli jeho popularite. V záujme zachovania kvality sa ročne vyrobí len 3000 kusov. Nenechajte si ich ujsť. Nezabudnite si ich objednať skôr, ako sa minú. Nezabudnite, že tento výrobok je dostupný len na oficiálnej webovej stránke. Odkaz na ňu nájdete v popise tohto videa. Dúfam, že pre vás boli tieto informácie užitočné, dávajte na seba pozor a čoskoro sa uvidíme.